Tak na toto miesto sa asi veľa ľudí nedostane. Nepravda. Ja som sa preriekol, ale som sa asi trošku toto... Ty kokos, fakt sa... A radšej nebudem vypovedať bez právnika. Slnko, voda a adrenalín. Leto v Tatralandii je oficiálne tu a dnes vám ukážeme, prečo by ste si túto letnú jazdu nemali nechať uísť. Ale poďme pekne od začiatku. Už o malú chvíľu tu máme krst dvoch nových tobogánov a my sme sa prišli na to pozrieť. Všetci mi hovorili, aké sú nové tobogány obrovské, ale toto som teda nečakal. Počas vášho pobytu v Tatralandii nezabudnite navštíviť Barbados. Ja som si dal napríklad Blueberry Mojito. Na zdravie. Tak na toto miesto sa asi veľa ľudí nedostane. Ale pozrite sa na to. To je extrém. Ak ste niekto zvážovali návštevu Tatralandie, nemáte prečo a príďte. A teraz si dajme reklamnú pauzu. Vedeli ste o tom, že hneď za Tatralandiou sa nachádza Holiday Village Tatralandia? Tá poskytuje ubytovanie pre rodiny s deťmi a takisto neobmedzený vstup do akvaparku a lístky na lanovky. Hlásim sa vám z hudobného festivalu. Sima už vystúpila, nasleduje Polemik, Vidiek a Dara Rollins. Poďme sa baviť! A my sme sa išli opäť občerstviť. Takéto majú perfektné poháre. Grand Opening v Tatralandii síce končí, ale leto ešte len začína. Nezabudnite navštíviť Tatralandiu aj vy. A ponaučenie na záver, nezabudnite si so sebou zobrať opalovací krém, tak ako som to spravil ja. My si ideme ešte užívať zvyšok dňa, majte sa!
Samo o niečo skôr sme ťa videli, ako prilietaš na vrtuľníku, mal si takú možnosť. Nestihli sme ťa skôr, takže teraz, aký bol let? Ja som aj zabudol normálne, lebo tu sa deje toľko vecí, že mám pocit, že prešiel týždeň a to neklamem. Na tento zážitok som zabudol a teraz sa pozerám na Liptovskú Maru, tam som letel nad tou Marou a vravím si, o chvíľku sa budeme márovať v Tatralandii. A tak je. Dobre bolo, akože mal som strach, bolo mi veľmi zle, z turbulencií, veľmi zle. A nemohol som ujsť ani odísť, takže musel som to nejako predýchať, ale bolo to neskutočný zážitok. No a tu je to ešte lepšie. Čakali sme na teba pomerne dlho, počuli sme, že meškal kvôli vetru. No a čo je väčší adrenalín? Možno aj podľa teba, Oliver? Jazda vrtuľníkom? To si dovol povedať, že meškal som kvôli vetru. Tobogány, jasné. Určite. My sme... Pri nich neumrieš. Ktorý z nich je podľa vás lepší? Vieš čo, my sme ešte túto debatu ani nemali a radšej nebudem vypovedať bez právnika, lebo keď sa už raz dohodneme, že ktorý je koho, tak ten môj bude lepší. Veď práve, takže radi by sme ti dali odpoveď, ale ešte bez tej dohody úplne, že nemôžeme. Ale ja to poviem. Nepoviem. Hej, dobre, tak nie, ty ho povedz. Dobre. Tak nevrav to. Ja som sa preriekol, Fakt? Hej. Nevrav to. Ja sa preriekol, ja som sa asi trošku toto. Ty kokos, fakt sa... A aký je to byť pocit tvárou nových tobogánov? Je to dobré a ja odkazujem všetkým hejterom, ktorým sa to nepáči, že stále sme mohli byť zadkom toho tobogánu. Takže buďte radi za naše tváre.